Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii strany Demokrati a budeme sa pýtať veľmi dôležité otázky, ktoré sa týkajú, kde končí a kto zodpovedá za ťažby dreva v národných parkoch a osobitne sa zameriame na Muránsku planinu. Pred približne 3 mesiacmi sa minister životného prostredia, ďakujem za vstup, Pred približne 3 mesiacmi sa minister životného prostredia Tomáš Taraba vyjadril počas vrcholiacej krízy medzi ním a KUFom, že zadal audit dreva na ťažbu v národných parkoch. Vyzývame ministra životného prostredia Tomáša Tarabu a kľudne aj pána štátneho tajomníka KUFu, aby zverejnili výsledok auditu na ťažby dreva v národných parkoch. Aby ukázali, čo zistili. Či tento audit vlastne vôbec zadali, aké sú priebežné zistenia a aby to podrobili aj verejnej kontrole. Nebráni tomu žiadna právna prekážka, ak je tento audit hotový a ak je pripravený. Chceme upozorniť na dôležitú vec. My sa už viac ako 2 roky venujeme situácii na Muránskej planine. Muránska planina je najvypuklejším príkladom nehospodárneho nakladania s majetkom štátu, k čomu sa podrobne dostanem. Muránska planina je rovnako príkladom obrovských problémov, napríklad pri verejnom obstarávaní, je príkladom obrovských problémov šikany vo vzťahu k zamestnancom, ktorí poukážu na to, čo sa vlastne na Muránskej planine deje. Máme tam 6 zamestnancov a myslím si, že osobitne by sa tento audit na ťažbu dreva z národných parkoch, o ktorom hovorí minister životného prostredia Taraba, mal zamerať na Muránsku planinu. My sme informovali pred približne niekoľkými mesiacmi o veľmi podozrivých okolnostiach, ku ktorým dochádza pri predaji dreva na Muránskej planine. Na Muránskej planine totiž vymysleli taký zázrak. Je tam osobitný cenník, v rámci ktorého vymysleli zázrak, súčasťou ktorého sú tzv. Banské výrezy. Možno ste to v živote nepočuli, ale banské výrezy sú osobitne vlastne špeciálne sortimenty dreva, pri ktorých sa môžu lukratívnejšie a lepšie sortimenty dreva, len vďaka tomu, že sa daný kmeň prepili na polovicu, predávať za omnoho lacnejšiu cenu. Pri odbornej analýze, ktorou disponujeme a ktorú sme si nechali vyhotoviť, vyplýva, že že pri samotných týchto banských výrezoch a predaji dreva, ktoré nájdete len špeciálne na Muránskej planine, mohol Národný park Muránska planina prísť o približne 500 000 eur vrátane podkategorizácie iných sortimentov dreva. Máme k tomu podrobnú analýzu a my ju postupujeme orgánom činným v trestnom konaní, na ktoré sme sa obracali už koncom roku 2024. Viem, že viaceré konania ešte prebiehajú a doplníme ich v rámci tejto analýzy. Pán minister Taraba, pokiaľ toto nechcete kryť, pokiaľ v tom priamo možno nejako nelietate v takýchto podozreniach z nehospodárneho nakladania s drevom, tak určite nebudete mať problém zverejniť výsledky auditu. Určite sa váš audit zameral aj na Muránsku planinu, aj na tieto tzv. Banské výrezy. Pretože bežní ľudia sa k tomu nedostanú. K tomu sa dostanú iba firmy, ktoré majú uzavreté zmluvy na tieto banské výrezy. A opäť hovoríme podľa odhadu, ktorý sme pripravili s tímom 4 odborníkov, že za približne rok 2025 od prvého polroku, pričom tento cenník bol zavedený v roku 2024, mohlo dôjsť k ukráteniu alebo k zníženiu príjmov Národného parku Muránska planina o približne 340 000 eur. A spolu s inými sortimentmi je to približne 520 000 eur. Aj toto musí byť súčasťou vášho auditu, pokiaľ ho myslíte vážne, a vyzývam vás na to, aby ste ho zverejnili. My sme ďalej informovali a rovnako, pokiaľ mám správne informácie, aj v tejto veci ďalej prebiehajú aj na základe našich podnetov úkony alebo vyšetrovanie, ktoré stále nie je uzavreté zo strany orgánov činných v trestnom konaní, aj na zákazky na ťažby dreva. Na zákazky na ťažby dreva, ktoré boli v roku 2024-2025, s tým, že v národných parkoch sa zrazu objavili 2 prepojené firmy, jedna so sídlom tu na Petržalke, to sú tí regionálni dodávateľia,
ktorí predtým ťažbu pre vôbec štátny sektor nerobili, nemali nejaké známe referencie vo verejnom sektore a povyhrávali miliónové zákazky. Či už je to Muránska planina, Veľká Fatra alebo Tatranský národný park a tieto firmy boli navzájom prepojené. A na Muránskej planine sa to udialo napriek tomu, že to boli samotní zamestnanci, ktorí na nastavenie týchto tendrov poukazovali ako na nevýhodné pre štát. Napriek písomným upozorneniam, tak vtedajší riaditeľ Národného parku to akceptoval, zobral to akurát na vedomie, disponujeme aj touto komunikáciou a touto informáciou. Aj toto je vec, ktorá sa musí vyšetriť aj v rámci auditu a žiadame, aby sa zverejnil tento audit, či sa tým vôbec ministerstvo zapodievalo alebo nie. Tieto informácie sú verejné, my sme o nich opakovane informovali a pokiaľ ten audit na ťažbu dreva minister Taraba myslel vážne, musí byť samozrejme aj toto súčasťou týchto zistení, pretože to aj slepý musí vidieť, čo sa deje na Muránskej planine. Ďalej sa nám dostala informácia, že ten prúser, aká tam musí byť situácia, špeciálne na Muránskej planine, ktorá patrí medzi perly národných parkov. Keď podľa našich informácií tam približne v októbri minulého roku podávali trestné oznámenie na podozrenie z krádeži dreva samotní zamestnanci Národného parku, pretože už sa na to nemohli pozerať, pretože tam pravdepodobne možno niekde mizlo drevo. A podľa našich informácií sa s tým naďalej zaoberá polícia a dokonca si správa Národného parku nechala zverejniť, nechala zadať aj takú inventarizáciu v Národnom lesníckom centre, aký bol vlastne podiel dreva, ktoré sa legálne mohlo vyťažiť a podiel dreva alebo objem dreva v jednotlivých porastoch, ku ktorým sa dá reálne zistiť tou inventúrou Národného lesníckeho centra. Keď sme si túto analýzu pýtali, odmietla mi ju správa Národného parku opakovane zverejniť. Takže pán Taraba, pokiaľ máte otvorený audit, pokiaľ riešite audit, vyžiadajte si aj správu Národného lesníckeho centra, ktorú si za verejné prostriedky nechal objednať správa Národného parku Muránska planina a porovnajte, čo tam zistíte. Aké možno podozrenia na nejaké kšefty, na nejaké krytie toho, čo sa deje na Muránskej planine. Čo je šokujúce napríklad, že viacerí zo zamestnancov, ktorí dávali aj písomne stanoviska k tomu, že sú tu rôzne podozrenia, že sú tu napríklad rôzne možné nevýhodné postupy pri verejnom obstarávaní, museli z Národného parku Muránska planina odísť. Bol to predsa jeden z bývalých riaditeľov, už vašich nominantov, ktorý vypisoval štátnemu tajomníkovi Kufovi na sociálne siete o nejakých kšeftom s drevom. O tom, že už keď na to možno príde úbok, alebo ako to nazval, že možno to už sa vyšetruje. Takže aj toto je vec, ktorou sa treba poriadne zapodievať, pokiaľ to vlastne celé, čo sa na Muránskej planine deje, nemá politické krytie tu na Ministerstve životného prostredia, pretože tu sa má kontrolovať ten audit, tu sa má vykonávať, pretože tu na Ministerstve životného prostredia sa schvaľovali viaceré z týchto zákaziek v rámci interných postupov rezortu. Tu by mali mať vedomosť o tom, čo sa deje na Muránskej planine, aké sú tam zázračné cenníky, kde kvôli ktorým takým špecialitám, ktoré fungujú skoro iba na Muránskej planine, štát mohol prísť o približne 500 000 eur. Ďalšia informácia, a to je verejne dostupná informácia, je, že Národný park Muránska planina je od októbra minulého roku kontrolovaný aj Slovenskou lesníckou drevarskou inšpekciou, ako vyplýva vlastne z tejto verejne dostupnej informácie z registra, lesníckeho registra, ak to tak môžem zjednodušene nazvať. Je to najmä v lokalite Závadka nad Hronom. Ja som veľmi rád, že sa tam bol pozrieť aj pán poslanec Hlina a že aj ostatní opoziční kolegovia si všímajú to, čo sa deje na Muránskej planine, to, čo sa tam deje už 2 roky a myslím si, že aj tento výkon dozoru zo strany Slovenskej lesnícko-drevárskej inšpekcie bude takou skladačkou do tej mozaiky katastrofálneho príbehu Muránskej planiny, drancovania, netransparentných zákaziek, veľmi pofiderných cenníkov, kde vlastne všetci sú spokojní až na štát a až na prírodu. Tam sa točí skupina firiem, ktorá tam raz robí ťažbu,
potom inokedy možno robí nejaké dodávateľské práce. Ja som zostal šokovaný aj z toho, že napriek tomu, že tu boli obrovské pochybenia, možné pochybenia alebo podozrenia, napríklad to, na ktoré upozornili aj samotní zamestnanci Správy Národného parku, keď podali podľa mojich informácií trestné oznámenie, tak zo strany Správy Národného parku neprišla žiadna sankcia v zmysle zmluv. Nedošlo k vypovedaniu týchto zmluv. Naopak tieto zmluvy, ktoré boli zadávané za veľmi pofiderných podmienok vo verejnom obstarávaní na ťažbu dreva, boli dokonca dodatkované, kde sa čiastočne predĺžovali, alebo sa ešte aj menili lokality na ťažbu dreva. To je pre mňa absolútne nepochopiteľné a takýmto spôsobom by sa predsa nikto nesprával, pokiaľ by vykonával svoju činnosť so starostlivosťou riadneho hospodára. Alebo možno to niekomu vyhovuje. Možno to niekomu vyhovuje aj tu na Ministerstve životného prostredia. Čo sa deje na Muranskej planine? Ako tam miznú kubíky? A viem, že vo veľkom sa možno niekto bojí aj zistení lesnícko-drevárskej inšpekcie, pretože stačí, keď si pozriete verejne dostupné informácie, napríklad z porastových map, alebo keď si pozriete evidenciu nahlásených náhodných ťažieb a zrealizovaných náhodných ťažieb a pozrite si mapy, ktoré skutočne sú verejne dostupné a môžete si ich porovnať už len laicky so satelitnými snímkami. Niekde tam lietajú tisíce kubíkov možno. Stovky až tisíce kubíkov dreva tam niekde lietajú a podľa mojich informácií to skutočne môže vyvolávať obrovskú nervozitu. Pretože to už nie sú len nejaké zistenia nášho odborného tímu. To už nie sú len nejaké stanoviská, ale to sú už aj závery a úkony, ktoré tam vykonáva lesnícko-drevárska inšpekcia. Za posledných 3 roky sa na Muranskej planine vystriedalo 6 riaditeľov. Žiaden národný park nemal takú obrovskú fluktuáciu riaditeľov ako tento a boli to nominanti tejto vlády. Aj to svedčí o tom, v akom totálnom chaose je Národný park Muranská planina a v akej situácii je Národný park, ale myslím si, že tento chaos na konci dňa niekomu vyhovuje. Opätovne vyzývam ministra životného prostredia Tomáša Tarabu, aby zverejnil audit na ťažbu dreva, na ktorý sa zaviazal a o ktorom sám informoval, že ho zadal už pred niekoľkými mesiacmi v národných parkoch. Nech ukáže, aké sú tam zistenia. Nech ukáže, či niekoho nekryje. Nech ukáže, čo zistil jeho audit. A keď nezistil nič, tak je to absolútne proforma fraška, pretože toto boli nepriestrelné informácie, ktoré sme s mojím odborným tímom zistili a ktoré rovnako, či už sa to týka zákaziek na ťažbu dreva, pretože to, čo sme informovali na začiatku, pred rokom, dajme tomu, tak to teraz vďaka tejto analýze vieme preukázať alebo vieme dokladovať, že to podozrenie sa čiastočne naplňa, čo sa týka tých súm, približne teda 500 000 eur, možného predraženia na ťažbách dreva. A určite by z toho teda mal výjsť z tohto auditu aj to, prečo vlastne sa na Muranskej planine zjavil tento zázračný cenník na predaje dreva, ktorý mohol ukratiť vo výsledku štát za minulý rok tiež približne o 500 000 eur. A rovnako tieto zistenia postupujeme aj orgánom činným v trestnom konaní, respektíve iným kontrolným orgánom. Dámy a páni, ešte jedna stručná téma. Dnes podávame aj rozklad voči záverečnému stanovisku Ministerstva životného prostredia vo veci megaspalovne v bratislavskom Slovnafte. My sme jeho podanie avizovali, keď sme prišli s informáciou, že Taraba dal zelenú tejto megaspalovni. Vyvolalo to obrovskú kritiku mesta, jednotlivých mestských častí. Udialo sa to napriek odporu mestských častí, poslancov, magistrátu, približne 20 000 ľudí, ktorí petíciou túto spalovňu odmietli. Vytýkame v tomto rozklade nedostatočné posúdenie napríklad kumulatívnych vplyvov z hľadiska znečistenia ovzdušia. Stále tu zostáva riziko dovozu odpadov zo zahraničia. Táto spalovňa je v obrovskom rozsahu naddimenzovaná a skutočne Bratislava nie je miesto, kde by mala takáto spalovňa byť umiestnená. Preto
podávame aj s poukazom na princíp predbežnej opatrnosti rozklad, teda odvolanie voči tomuto záverečnému stanovisku a verím, že sa k nám pripoja aj ostatné subjekty, ktoré boli aktívne v tomto konaní, za čo im veľmi pekne ďakujem. Bratislavčania si nezaslúžia byť odpadovou dierou pre strednú Európu. Ďakujem pekne a teraz je priestor na vaše otázky. Ďakujem pekne.